Však tu! A Jožko, daj si toto video, čo teraz daj si na AZ a ja si ho jednem, hej? Čakaj. Tak, iba na špičku. Na palcach. Ja som ti prepudí. Ale sa ti... Ja tiež, ale sa ti prepudí krv. Ja jem kúkať, že čo máš. No nebude ti teplo, hej, ale... Na onko. Však čakaj, ty chuju. A ticho buďme, bo kameruje Jožko, hudáček. Ty si kokot. Ja chcem tiež vypiť. Však to je, pomôž mi do piči. Nie no kokot, vylejem. Však, Maťo. Však dáme hez, bo už ide. Chuju. Kto ide? Však kokot, ticho. Aj zvuk počuť? No nie, kokot bez zvuku. Hej, Jozef! Hodinky Už rovno. ide, a pičo vidno bol rovno. Doľko. Lapka nevidel. To len, že by na šipa bola. Konec. Dobre, ešte pôjde naspäť, nie? Dobre, drž si to, ja idem vypiť do piči. Však čakaj, ešte ide naspäť do piči. Ty do mňa nosí teda, ty kokot. Neviem. To sa pýtam. Došla polejka, chlapci. Ako teraz toto bude. Ja som vravel kokotovi, že ti nebude malo. Ale však tu má, tu Co si to chce hodiť? Budete si robiť drifty tu. On pôjde teraz s nami driftovať na benzínku. Ale spodník mám hodiť. Hej, kokot, rozjebe ti hlavu. Hej! Chodeš mi na to. A to bolo dobre. Mieril si to tam budky, na garáže. I nabok kokot budky. Tak už dneska už nedávam. Tam dačo zbrusil. To bolo tesné. Naber. To je rešpekt či ústav? Ľutosť. Ľutosť? Naber. Nie. Daj ľutosť, to je bieda. Tak ber to, alebo môžeš to. Piči, mi je taká zima na ruky, kurva. Tam ber. Jak to tam kazili ráno, ale došla polenka. Si. Máš to?